Čo robiť vo včelách v septembri? Ahojte milí včelári a včelárky, vítajte pri ďalšej epizóde nášho včelárskeho podcastu. September je mesiac, o ktorom sa kedysi hovorilo, že včelár zahodí kľúč od včelína a do jariku včelám nechodí. Dnes to už dávno neplatí. Zmenu včelárskych postupov si vyžiadal nielen klieštik a choroby včiel, ktoré pomáha šíriť, ale aj nové typy úľov, chov silnejších rodín a hlavne klimatické zmeny. Dnes už nestačí včelám odobrať med, zúžiť včelstvo, zakrmiť a na jar ich podnecovať, aby sa dostali do sily k letnej znáške. Dnes musíme včely zbaviť klieštika, zazimovať silné rodiny, ktoré sú schopné bez jarného podnecovania spracovať nektár z ovocných stromov a iné skoré jarné znášky priamo do medu. Pretože to môže byť nielen prvá, ale pokojne aj posledná znáška v roku. Ak sa v okolí objaví repka, ak agát nezamrzne už v púčikoch, ak lipový kvet nevysušia horúčavy, alebo sa po rokoch objaví medovicová znáška, je to príjemný bonus. Ale dnes sa s tým už nedá naisto počítať. Otázka teda znie, čo robiť v septembri, aby boli včely na budúci rok dobre pripravené. Ak sa vám tento podcast páči a je pre vás užitočný, budem rád, ak dáte videu like a odoberiete kanál, aby vám neunikli ďalšie diely včelárskeho roka. Včelstvo. V septembri by mal včelár intenzívnejšie sledovať letáče. Treba si všímať, či nedochádza k lúpežiam včelami alebo osami. Je jedno, kto včelstvo vylupuje. Je to vždy jasný signál, že rodina je slabá, bezmatečná alebo chorá. V tomto mesiaci je už na záchranné akcie neskoro. Rodinu treba skontrolovať a pri čo i len podozrení na chorobu zlikvidovať. Vždy je lepšie ísť do zimy s menším počtom zdravých včelstiev, než riskovať rozšírenie chorôb na celé stanovište. Pri lúpeži existuje viacero rád, ako zúženie letáča, mokrá plachta či sklo, ale najúčinnejšie riešenie je odniesť lúpenú rodinu zo stanovišťa. Zároveň je však nevyhnutné na jej pôvodné miesto položiť iný úľ s prázdnymi súšami. Ak by tam úľ nebol, lúpežnícke včely by sa začali dobíjať do susedných úľov a lúpeže by pokračovali. Pozornosť treba venovať aj rodinám, kde sa na letáči objavuje viac trúdov. Môže to znamenať problém s matkou, alebo dokonca bezmatečnosť. Bez oplodnenej matky včelstvo zimu síce prežije, ale na jar spôsobí včelárovi zbytočné starosti. Odložence a výmena matiek. Pri kontrole na začiatku mesiaca môžu mať odložence ešte dosť plodu a plne obsadené rámiky. Včelár sa musí rozhodnúť, či ich bude zimovať na jednom alebo na dvoch nadstavkoch. Ja odporúčam skôr zimovanie na dvoch nadstavkoch, ale v septembri už nepridávať celý druhý nadstavok. Pridal by som len 4 plásty, usporiadal včely po 7 plástov dolu aj hore, zvyšok priestoru uteplil a plynulo pokračoval v krmení. Zimovanie v jednom nadstavku je možné, ale pri nižších rámikoch je to rizikovejšie, najmä ak je letáč v strede nadstavku. V takom prípade odporúčam presunúť letáč na jednu stranu, aby sa zimný chumáč uložil bokom a mal celý nadstavok zásob k dispozícii. Ak potrebuje včelár ešte vymeniť matku v kmeňovom včelstve, september je na to veľmi vhodný čas. V rodinách je už málo plodu a najbezpečnejší spôsob je výmena matky pomocou silného odloženca. V pôvodnej rodine sa odstráni stará matka a hore sa pridá silný odloženec s mladou matkou, aspoň na 8 rámikoch a spodom minimálne na 5. Dokrmenie. V septembri sa postupne končí liahnutie plodu. Chladné noci a prvé mrazíky usmernia matku a včely k tomu, že prestanú chovať nový plod a uvoľnené bunky po mladuškách začnú zaplňať zásobami. Zásoby sa zároveň preskupujú do miesta budúceho zimného chumáča. Znáška už obyčajne nie je, maximálne peľová a včelár musí včelám pomôcť. Inak sa môže stať, že budú musieť odviečkovať už uložené zimné zásoby. Vhodná je orientačná kontrola nadvihnutím horného nadstavku a v prvých dňoch mesiaca poctivá kontrola všetkých rodín. U nízkonástavkových úľov by mal byť horný nadstavok plný zásob, aspoň 8 plástov. U vysokých rámikov má byť hrubý veniec zásob v hornej časti plástov a zásoby aj v krajných plástoch pôdiska. Kde to tak nie je, treba včelstvo v prvej dekáde septembra dokrmiť. Podnecujúce dávky celý september a dokrmovanie silných včelstiev až koncom mesiaca nie je správny postup. Ak včely nemajú v septembri dosť zásob, vznikajú lúpeže, môže dôjsť k reinvázii klieštika a pri ochladení sa krmenie skomplikuje. Ak matka aj koncom mesiaca silno kladie a včely si nemajú kde uložiť zásoby,
Mal by včelár spozornieť. Môže ísť o včelstvo postihnuté vírusovou chorobou, kde sa liahnú krátkoveké včely, ktoré síce spracujú krmivo, ale po pár týždňoch odlietajú uhynúť. Výsledkom môžu byť na jeseň prázdne úle s krásne uloženými zásobami. Kontrola klieštika. S klieštikom sa malo bojovať už v auguste, ale ani v septembri ho nemožno zanedbať. Vzhľadom na predchádzajúcu liečbu by už nemalo byť veľa klieštika, ale môže sa objaviť problémová rodina. Dôvodom je rôzne množstvo plodu a možná reinvázia klieštika pri lúpežiach. Odporúčam aspoň orientačne sledovať spád klieštika na podložke alebo u podozrivých rodín urobiť zmiju. Niektorí včelári používajú v septembri amitraz na foretické klieštiky, iní volia ekopol, kyselinu mravčiu alebo tymol. Tymol by som v tomto období neodporúčal do odložencov, pretože môže na dlhší čas zastaviť kladenie matky. Úľ a zazimovanie. Do konca septembra by mal včelár namontovať na letáče zábrany proti hlodavcom. Zužovanie letáča na zimu nepovažujem za správnu prax. Včely potrebujú v zime dostatok čerstvého vzduchu a snaha ich chrániť môže zimovanie skomplikovať. Podobne je to aj s ďalšími praktikami ako zužovanie včelstva, uteplenie úľa či priedušný strop. Včely sú veľmi životaschopné a často prežijú aj dobrú snahu včelára, ktorá im však zbytočne sťažuje život. Cieľom by nemalo byť len vedieť, čo v úli urobiť, ale pochopiť, prečo to robíme. Včelár môže pred zimou odstrániť fóliu a použiť priedušný strop kvôli vlhkosti, ale pri rozbehu zimného plodovania by mala byť fólia opäť na mieste. Včely pre chov lariev potrebujú teplotu okolo 35 stupňov a relatívnu vlhkosť 75 až 80 %. Tieto podmienky síce dokážu zabezpečiť aj sami, ale za cenu veľkej námahy. Záver. Pripravujte včely na zimu podľa svojich skúseností a podľa rád včelárov, ktorým dôverujete. Zároveň však rozmýšľajte, skúšajte a sledujte reakcie včiel. A využite voľnejší čas v septembri aj na vytavenie tmavých súší, aby vám ich v sklade zbytočne nezničil zavíjač. Ak sa vám tento podcast páčil, nezabudnite dať like a odoberajte kanál. Ďakujem za počúvanie a prajem vám pokojný a rozumný september vo včelách.